Slávnostné ukončenie poľnohospodárskej sezóny v Banskobystrickom kraji pod názvom Zatváranie Bánoša tento rok obohateli prvé dožinkové slávnosti. V rámci nich sa dočkali ocenenia chovatelia a pestovatelia z nášho kraja. Každý rok toto je v Banskej Bystrici veľká akcia a ľudia ju milujú. A my sme sa rozhodli pridať k tejto akcii prvé krajské dožinky. Boli sme inšpirovaní Kráľovohradeckým krajom. Je to náš partnerský kraj. A osobne by som sa aj touto cestou chcel poďakovať hejtmanovi Martinovi Červičkovi, pretože bolo to práve na jeho popút, že dal dokopy nás, možno aj s našou poľnohospodárskou komorou, ukázal nám, ako tie dožinky robia v tej Českej republike a nadviazal na tradíciu spolupráce, ktorá tu je už od 60. rokov minulého storočia. Bystričania budú vedieť, že máme v Banskej Bystrici aj triedu Hradca Králové a je to práve na základe toho partnerstva, ktoré tu historicky fungovalo. Takže ja sa teším, že sme to mohli aj takto prepojiť a hlavne poďakovať sa našim poľnohospodárom. Je tu asi 120 producentov, z toho asi 40 s jedlami, prvovýrobcov. Sú tu aj atraktivity pre deti, je tu možnosť povoziť sa na koňoch, ale aj za malým traktoríkom po prírode. A je tu celoslovenská výstava jablok s hodnotením, ktorá už trvá tretí deň. Kraj podporuje domácich producentov. Vidno to aj v budove úradu, kde máme výrobky našich domácich producentov, ale samozrejme snažíme sa aj nakupovať a vždy, keď prídu ku nám návštevy, tak im dávame naše domáce produkty a práve aj z tejto našej školy pod Bánošom. To zatváranie Bánoša je už dlhoročná tradícia. My sme to tento rok okorenili alebo obohatili o dožinkové slávnosti. Chceli sme sa prispôsobiť tomuto peknému podujatiu, ktoré sa tu každoročne realizuje. Aj tým, že toto podujatie láka mnoho ľudí, návštevníkov a využiť v podstate tento priestor na to, aby sme tých našich producentov potravín a spracovateľov potravín, aby sme dennodenne našej spotrebiteľskej verejnosti pripomínali, že sú tu, že sú to oni, ktorí sa starajú o zdravé slovenské potraviny na stôl spotrebiteľov.